Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. Dobrý deň, ahojte a vítajte pri ďalšom dieli Marketingu k obedu. Marketing obedu je polhodinovka o marketingu, ktorú pripravujeme v spolupráci agentúry Basta Digital a týždenníka Týždeň. Moje meno je Andrej Salner a pôsobím v Basta Digital ako senior konzultant. A chcel by som privítať mojho dnešného hostia, ktorým je Rasťo Talárovič, head of marketing v spoločnosti SOS Electronic. Čau Rasťo, vítaj. Ahoj, dobrý deň. Rasťo je host, s ktorým sa budem rozprávať na to, čo sme si vopred zadefinovali ako hardcore B2B témy, lebo Rasťo je B2B marketer v spoločnosti, o ktorej nám o chvíľočku trošičku povie, že čo predáva, ale je teda B2B marketer a je B2B marketerom už 17 rokov a keď sme si to tak medzi sebou vyjasňovali, tak vlastne hovorí, že ani nejaký iný marketer nikdy nebol ako B2B marketer. Takže teším sa na B2B marketingovú diskusiu. Začneme teda krátko SOS Electronic. Čo je SOS Electronic? Čo vyrábate alebo predávate? Takže SOS Electronic je medzinárodný distribútor elektronických súčiastok, čiže my sme v podstate typický obchodník, akurát do veľkého obchodu. To znamená, že my máme kontrakty s výrobcami tých súčiastok a potom zabezpečujeme distribúciu do elektrotechnických firiem. To sú tie firmy, ktoré vyrábajú akékoľvek elektrotechnické zariadenia, či je to dochádzkový systém, či sú to elektronické sirény, nejaký GPS monitoring a podobne. A sme medzinárodná firma a to, čo si ty povedal, tak to je to presne, že ten taký hardcore B2B, pretože bavíme sa o B2B a bavíme sa ešte o priemysle. Čiže v podstate našimi zákazníkmi sú vyslovene priemyselné firmy. Takže naozaj, keď sa budeme baviť o B2B, tak SOS je podľa mňa ukážkovým príkladom na to. Mm-hmm. A tvoja rola v SOS je akási head of marketing. Čo to znamená v praxi? Riadíš nejaké oddelenie, alebo máš nejaký tím, alebo ty si ten marketing? Hej, čiže mnoho ľudí, s ktorými sa rozprávam, tak sú prekvapení, keď poviem, aký veľký marketingový tím máme. Čiže v podstate my máme in-houseovo, máme 9 ľudí na oddelení marketingu a potom máme ešte kopec agentúr a externých spolupracovníkov, brigádnikov a tak ďalej. Takže celkovo tých ľudí, keď by sme brali v podstate celý tím, ktorý koordinujem a s ktorým spolupracujem, tak sa bavíme v podstate možno o 20-30 ľuďoch. Čiže zastrešujem takto koncepčne ten marketing. Čiastočne v podstate som zodpovedný za digitalizáciu vo firme ako takej strategicky. A ten B2B marketing je v podstate práve poznačený tým, že ja keď som nastúpil do firmy, tak sa to robilo možno spôsobom príliš klasickým a tradičným. A my sme do toho vniesli fakt, že dalo by sa povedať, že sme to otočili úplne, že dole hlavou alebo hore nohami. A my sme do toho dali veľa toho online a e-commerce a verím, že o tom sa budeme detailnejšie rozprávať ďalej. Mm-hmm. Ešte jedna otázka ma napadá v tej súvislosti, že keď hovoríš, že to fungovalo tak tradične, tak čo je SOS za firmu, že kto ju vlastní a riadi? Čiže my patríme do jedného veľkého nemeckého holdingu, ktorý sa volá, že Konrad Electronic. Táto firma je v podstate už takmer 100 rokov na trhu, čiže je to silný koncern, máme veľkú finančnú silu za sebou, ale naďalej my fungujeme ako samostatná značka. A ten Konrad Electronic bol tak kedysi viac B2C-čkovo orientovaný, teraz sa snaží ísť do toho B2B, ale stále to nie je taký industriálny B2B, taký, ktorý robíme my. Takže my sme úplne samostatná značka, samostatný sklad, samostatný manažment, samostatná logistika. Takže viac menej je tam len to finančné vlastníctvo. Chápem. Chápem. A poďme na ten začiatok do toho obdobia, keď si povedal, že ten marketing tam fungoval tak tradične, že čo to približne obnášalo, že čo bol ten tradičný marketing, ktorý ste boli v SOS-ke zvyknutí robiť, alebo teda ktorí boli v SOS-ke zvyknutí robiť pred tvojim príchodom? Hej. Ja to poviem tak, že možno niekoľko príkladov a jeden taký, alebo z takých popisov, jeden taký základný je, že keď som ja nastúpil do firmy pred 10 rokmi, tak marketingový budget bol 80% offline, čiže to boli klasické inzercie v odborných časopisoch, výstavy a
katalóg, veľa, veľa peňazí išlo do tlačeného katalógu a ten online v podstate bol v nejakých, že možno 10-15%. Mm-hmm. A teraz to mám úplne naopak. Teraz si dovolím tvrdiť, že v marketingových investíciách 80-85% toho budžetu ide do online a zvyšok je offline. Je to sú nejaké leaflety, niečo, aby ten obchodník mal do ruky. To je taký prvý charakter, alebo prvá charakteristika. Mm-hmm. A možno iná, tak jednoducho pomenovaná, že ja by som ani netvrdil, že vtedy to bolo nejaké marketingové oddelenie, ale skôr by som hovoril, že to bolo reklamné oddelenie. Mm-hmm. Čiže úlohou toho marketingového oddelenia bolo skôr povedomie o značke, a robiť reklamu, robiť inzerciu v časopisoch odborných, zorganizovať výstavu. Takže to bolo naozaj skôr o tej reklame, o propagácii. Mm-hmm. Teraz už ten marketing funguje trošičku inak. Mm-hmm. A zmenil pre vás niečo zásadné v tomto offline-online splite COVID, alebo ste fungovali tak, ako fungujete teraz, aj predtým? V zásade si myslím, že nezmenil nič. Uh-huh. My sme veľa investovali v predchádzajúcich rokoch. Keď sa pozrieme na to z pohľadu firmy ako takej, sme veľa investovali do digitalizácie. To znamená, že my sme okrem skladu, lebo bohužiaľ balíky a tie súčiastky sa nezabali a nedozdajú špedičke z home office-u, tak okrem skladu v podstate my sme dokázali behom jedného dňa ľudí presunúť do home office-ov a my sme plne fungujeme v cloude, takže tí zákazníci ani nepostrehli, že keď volajú na to telefónne číslo alebo posielali mail, že v podstate volajú niekomu domu. Čiže zákazníci v podstate nič nepostrehli, to je tak z pohľadu celej firmy a z pohľadu marketingu sa v zásade nezmenilo nič. V zásade sa nezmenilo nič, fungujeme úplne rovnako. A čo sme pocítili, je naozaj to, že ten COVID urýchlil e-commerce aj v tej priemyselnej oblasti, aj v tom B2B-čku. Čiže v podstate, kým medziročne rastieme niekde proste v jednociferných číslach, tak teraz, keď som robil vyhodnotenie po októbri, tak v podstate v e-commerce prekračujeme 20% rast medziročný. Takže ten rast je veľa silnejšie ako... Uh-huh. ako celková firma rastie. Aký je ten váš marketingový model? Že čo sú tie hlavné aktivity a kanály, ktorým venujete čas a peniaze? Tak v zásade by som tam videl tri oblasti. Prvá oblasť je to, čo už aj predtým fungovalo, než som nastúpil, a to je v podstate ako keby, že ten branding a podpora predaja cez tú značku, čiže to, aby tí obchodníci mali niečo do ruky, aby mali leaflety, aby boli reklamné predmety, zorganizovať event, workshop a tak ďalej. Mm-hmm. A nejaké webináre a podobne. A to je prvá oblasť. Druhá oblasť je v podstate generovanie príležitostí alebo leadov pre to predajné oddelenie. Čiže v podstate ja tomu hovorím, že kedysi možno obchodníci fungovali systémom, že tu máš zlaté stránky a hľadaj si zákazníkov, hľadaj si objednávky. Dnes obchodník, ktorý využíva plne našu marketingovú podporu u nás, tak nepotrebuje v podstate si on sám hľadať nových zákazníkov. Mm-hmm. Dostáva relatívne zaujímavé leady rovno na tácke, kde už s nejakou, či už väčšou, menšou štatistickou pravdepodobnosťou ich dokáže dotiahnuť ďalej. Mm-hmm. Takže to je ako keby, že tá druhá oblasť. Prepač, ja ti do toho skočím len jedno veto, že slúbili sme si, že budeme vysvetľovať pojmy, ktoré nie úplne všetci marketeri budú poznať. A ja som ťa mal zastaviť pri tom leade, že čo myslíme leadom? Mm-hmm. Čiže lead je príležitosť. Mm-hmm. Čiže v podstate je to nejaký kontakt na osobu, ktorá prejavila už potenciálny záujem o nejaký náš produkt. Mm-hmm. Čiže je tam už nejaký záujem. Ten obchodník nemusí urobiť tzv. Ten studený telefonát a dobíjať sa k niekomu, ale dostáva v podstate či už viac alebo menej nabudeného zákazníka na nejaký produkt. Mm-hmm. Takže to je tá druhá oblasť a tá tretia? A tretia oblasť je v podstate klasický e-commerce, kde v tom predaji, ako keby, že my obchádzame tých našich obchodníkov a predajné oddelenie a marketing si cez tie online kanály, cez tie e-commerce, cez to elektronické obchodovanie nájde zákazníka sám, obslúži ho, zákazka alebo objednávka prepadne dole do skladu úplne automatizovanie, balík sa zabalí, odošle bez toho, aby možno niekto na tom na predajnom oddelení o tejto objednávke vedel. Oni sa o tom dozvedia až na konci mesiaca, keď majú list zákazníkov a objednávok, ktoré prešli, keď sa im počítajú provízie. Ak to nie je tajomstvo, ak sa dá povedať, tak aký podiel na,
obrate, povedzme, majú tieto teda e-commerce v porovnaní s tým salesom, ktorý, alebo teda s predajom, ktorý si vyžaduje aj ľudský komponent? Čiže je to relatívne, je to sezónne, mm-hmm. ale hýbe sa to niekde na úrovni 30%. Mm-hmm. Mm-hmm. Čiže 30%, niekedy 25%, niektoré mesiace 20%. Proste to je e-commerce, ale stále ako keby, že áno, úprimne povedané, a to musíme aj počiarknúť, keď sa bavíme o B2B. Ja si osobne myslím, že síce to závislo od toho, že aké B2B robíte, ale že v tom B2B bude vždy potrebný obchodník. Môžeme sa baviť o tom, že či ho nahradí nejaká umelá inteligencia, či možno to nebude robiť z domu a nebudú dominovať, ja neviem, takéto videokoly, ako robíme teraz, že nebudú potrebné fyzické návštevy, ale stále tam bude potrebný ten obchodník, podľa mňa. Hej? Lebo veľké objednávky málo kedy vám prídu len tak, že niekto klikne na nejaké PPCčko, akceptuje cenu, ktorú mu ponúkne e-shop alebo web a urobí objednávku 10 000 kusov nejakej súčiastky. Vždy tam proste bude ten pocit, že potrebujem vyjednávať o cene a potrebujem mať nejakého obchodníka na druhej strane. Že keby sme si to zobrali, akoby to miesto v tom predajnom cykle, tak ako znie to tak, že ten prospecting, to nájdenie tých ľudí, ktorým sa dá niečo predať, že to asi môže zbehnúť bez toho obchodníka, ale ty hovoríš, že vlastne akoby ten finálny predaj samotný, že tam pri veľkých objednávkach jednoducho ľudia nechcú jednať s elektronickým systémom, hej? Presne tak. Ten e-commerce, o ktorom ja hovorím, mm-hmm. tak my sa bavíme o priemernej hodnote objednávky 170 eur. Mm-hmm. Pre priemyselnú firmu je to proste úplne maličká objednávka. Mm-hmm. Ale keďže ten e-commerce to dokáže obsluhovať proste aj stovky zákazníkov naraz cez tie online kanály, tak v podstate, keď to premietneme ešte na počty zákazníkov, tak to, čo hovorím, že čo bez obchodníkov nepôjde, sa bavíme zhruba, keď máme celkovo ročne, nám urobí asi 15 000 zákazníkov nejakú objednávku, nejaký obrat, tak sa bavíme, že zhruba 2,5 až 3 000 z nich je takých, že fakt, že silne obsluhovaných obchodníkmi, a zvyšok, to sú práve tí malí, lebo u nás nakupujú súčiastky aj potravinársky podnik, aj nejaký autoservis, ktorý naozaj potrebuje proste nejaké relátko alebo nejakú súčiastku do výrobnej linky, a proste urobiť tú objednávku ten chlapík, ktorý má na starosti servis tej výrobnej linky, ale nie je to elektrotechnický priemysel. A toto v podstate nepotrebuje priamu obsluhu. Tam tomu človeku je viac menej jedno, koľko stojí, lebo on potrebuje 1-2 kusy a on potrebuje rýchlo vyriešiť odstavku linky, takže tam sa tá cena až tak nerieši. Ak sme v pozícii, že to je elektrotechnická firma, pre ktorú to je výrobný materiál, lebo z toho vyrába svoje zariadenia, tak tam naozaj v podstate tam sú nákupné oddelenia, tam sú nákupcovia, ktorých úlohou je každý rok znižiť cenu o nejaké percento. Je to ich úloha, inak by nemali zmysel. Uh-huh. Uh-huh. A tí budú jednať s obchodníkom. Tak, presne jasné. Tak. Ako máte nastavenú tú spoluprácu, povedzme, medzi marketingom a obchodom? Že koľko ľudí je na obchode v porovnaní s marketingom, a ako intenzívne komunikujete, že ste ako keby každý, nechcem povedať každodenne, ale ste v takej intenzívnej komunikácii, alebo je to tak, že máte nastavený nejaký rámec a že ten beží viac menej sám bez toho, že by ste, ja neviem, každý týždeň sa potrebovali vidieť, počuť? Čiže keď sa vrátim k tej prvej otázke, alebo prvej časti otázky, tak predajné týmy tvoria najväčšiu časť našej firmy. Čiže keď zoberieme čisto ľudí, ktorí zastrešujú predaj, tak to je polovica firmy, polovica zamestnancov. Čiže keď zoberieme celkovo predaj, tak tam je 40 ľudí, 45 ľudí z tej stovky v podstate pracuje v predaji vo všetkých krajinách. A čo sa týka komunikácie, tam ten predaj ešte potom rozdelený, to sú obchodníci, ktorými hovoríme, že to je front office, a potom sú nejakí referenti, ktorí robia z back office, vypracovujem cenové ponuky, a už máme zákazníkov, kde treba zaujím s obchodníkom, komunikujú raz za 3 mesiace, ale s referentom alebo s tým človekom z back office komunikujú proste na dennej alebo na týždennej báze. A tá interná komunikácia, my sa snažíme veľa vecí automatizovať. To znamená, že jasné, máme základné veci, kde ja s každým country manažerom si raz za kvartál prechádzame proste nejaké strategické veci, ktoré by marketing mal urobiť ako podpora pre predaj.
ale veľa vecí funguje v rámci tej komunikácie automatizovane. To znamená, je veľa automatov, ktoré my napríklad zákaznícke dáta nevyužívame len na komunikáciu so zákazníkmi, ale potom tie automaty alebo výstupom spracovania tých zákazníckých dát je nejaká notifikácia pre obchodníka. Alebo teraz jeden projekt, ktorý sme tohto roku rozbehli, a máme takú virtuálnu asistentku, ktorú sme nazvali, že Stella, respektíve ľudia si odhlasovali meno, ako sa bude volať. A to je v podstate nie je nič iné ako automat, ktorý proste zozbiera zo zákazníckych dát a pošle mail konkrétnemu obchodníkovi alebo referentovi, že ahoj Andrej, a toto sú zákazníci, ktorým za posledný mesiac klesol obrat o viac ako 30%, skús zistiť, čo sa stalo. Čiže máme v podstate ten interfejs nastavený takto cez rôzne automaty, cez nejaké notifikácie. No a samozrejme určite máme aj brainstorming, rozprávame sa aj na stretnutiach, ale gro tej komunikácie sa deje takýmto automatizovaným spôsobom. Mm-hmm. To znamená, dostávajú notifikácie, majú miesta, kde sa im ukladajú nejaké nové príležitosti alebo leady, ako sme ich nazvali. A máme CRM-ko, majú prístup, vytvorili sme im interfejs do toho modulu, ktorý my voláme v podstate web tracking, to je taký pracovný názov, ale tam sú v podstate zákaznícke dáta, kde oni sa v rámci prípravy na stretnutie obchodník si vie pozrieť, čo si zákazník, o čo sa zaujímal, čo si pozrel na webe, čo vyhľadá, oni sa pripraví na to stretnutie, už sa nebavia o počasí, ale bavia sa o konkrétnych potrebách toho daného zákazníka. Takže veľa využívame automaty a softvery tieto technologické vymoženosti. A to je asi ten prienik do digitalizácie, ktorý si predtým spomínal, lebo to znie, že vlastne zabezpečujete aj v rámci firmy aj aktivity, aj služby, ktoré by teoreticky nemuseli patriť na marketing, ale že už sú o využití digitálnych kanálov. Hovoril si o tom, že tí obchodníci vlastne pri tom vašom dnešnom fungovaní nepotrebujú studené telefonáty, že vlastne dokážu tie príležitosti alebo tie lídy mať posúvané priamo od vás z marketingu. Jeden z tých zdrojov si teraz spomenul, hovoril si o nejakom ako keby data miningu alebo o nejakej dátovej analýze v CRM-ku, ktorá umožňuje identifikovať príležitosti. Čo sú také ďalšie spôsoby, ktorým vlastne získavate tie príležitosti, ktoré viete na predaj posunúť? Čiže využívame určite potom nástroje aj tretích strán. Čiže napríklad veľmi silne využívame sociálne siete a tú časť sociálnych sietí, ktorú ja používam, možno ma zastáva povedať, že máme ísť viac do hĺbky, ale vlastne každá z tých väčších sociálnych sietí, či sa bavíme o LinkedIn, či sa bavíme o Facebooku, má takú časť, ktorá sa volá lead generation tools, a sú tam nejaké formuláre, ktorým sa dajú generovať nové príležitosti. Čiže my v podstate pripravíme nejaký obsah, nejaký hodnotný obsah s pridanou hodnotou. A to je niečo, čo sa priznám, že odkúkané práve z toho B2C, kde v podstate boli všelijaké e-booky za kontakt a podobne a tak ďalej. A toto je veľmi podobným štýlom vymyslené, kde proste my spracujeme nejakú tému, že napríklad ako vyberať, alebo či stať pozor pri výbere antény do svojho zariadenia, alebo vlastne veľké porovnanie bezdrôtových technológií komunikačných. Hej. Ak potrebuješ veľký dosah, nízku spotrebu, čo je vhodné, aká technológia, Bluetooth, Zigbee a podobne, toto spracujeme do nejakého prehľadového materiálu. A v podstate toto využívame potom na LinkedIne, na Facebooku v rámci tých lead generation formulárov a pýtame si, využijeme nejakú samozrejme propagáciu, zaplatíme si reklamu a potom to je ďalší zdroj takýchto nových príležitostí, ktoré používame. Naučili sme napríklad, teraz to je taká relatívne niekoľkomesačná čerstvá vec, naučili sme obchodníkov pracovať s LinkedIn Sales Navigatorom. Ty si vedia vlastne vyhľadávať kontakty podľa svojich kritérií. Chcem navštíviť všetky automotive firmy, ktoré sú v mojom regióne a majú viac zamestnancov ako ja neviem, 100, a teraz zaujímavé aj ľudia, ktorí sú na pozícii hardwareový inžinier, tak to sa dá v tom LinkedIn Sales Navigatore vyklikať a v podstate majú hneď zoznam ľudí, ktorých vedia kontaktovať. Takže využívame aj takéto nástroje tretích strán. Posúvate potom tú databázu, aj asi tú, ktorá sa e-commerce sama obslúži, tak aj v nej vyhľadávate príležitosti a tie posúvate, že to je tiež zdroj? Určite áno. Čiže teraz myslíš, že posúvame na predajné oddelenie? Čiže áno. Snažíme sa v podstate potom my vždy z toho e-commerce
urobiť nejaký zoznam novozískaných zákazníkov a snažíme sa aj akože vytipovať, že toto by boli zaujímavé príležitosti a posunúť ich na predajné oddelenie. Mm-hmm. Toto bolo niečo, čo sa dá obvolať, čo sa dá, ako keby, na čom sa dá pracovať ďalej. Lebo ja stále tvrdím, že malá objednávka v e-commerce nemusí znamenať, že to nie je zákazník s veľkým potenciálom. On len u nás nemusí objednávať a možno mu vypadol nejaký jeho existujúci dodávateľ a urobil alternatívnu objednávku u nás. A toto je v podstate potom taký interfejs, kde ja definujem, kde je vlastne hlavná úloha, kde je tá hranica, že marketing a predaj, že kde je komunikácia na maso, tak tam komunikuje u nás marketing a kde je to one to one, teda jeden na jedného komunikácia, tak to už u nás rieši predaj. Spomenul si, a aj si naznačil, že možno budem chcieť ísť viac do hĺbky, spomenul si tie leadové reklamné formáty na Facebooku aj na LinkedIne. Tiež ich poznám z našej praxe, veľa ich využívame, lebo všade tam, kde treba získavať nejaké obchodovateľné kontakty, tak zvyknú fungovať fajn. Ale zvyčajne ľudia neveria, že napríklad na Facebooku sa niečo v B2B dá robiť. A ty si ten Facebook spomínal tak v jednej vete s LinkedInom, akoby rovnocenne, a chcem sa teda na to opýtať trošku podrobnejšie, že máte pozitívnu skúsenosť, povedzme, s týmito tzv. Lead ads na Facebooku? Čiže určite, keď si porovnáme kvalitu, tak LinkedIn je ako keby, že ďaleko kvalitnejší, čo sa týka tých leadov. Uh-huh. Hej, Facebook, ale zase dokáže ako keby, že väčšiu masu. Uh-huh. Čiže my napríklad aj tie lead generation nástroje využívame možno, že niekedy to pomôže aj tomu brandingu, že si to stiahnu študenti, ktorých potom my vieme osloviť aj z pohľadu HR, aby keď potrebujeme niekoho do databázového týmu, aby nám pomohol. Čiže je to aj investícia možno do budúcna, aj keď možno nedá sa až tak spracovať ten kontakt okamžite, že z pohľadu prínosu alebo z pohľadu toho revenue. Ale tu ti musím dať za pravdu, že áno, keď sa bavíme o kvalite, tak Facebook prináša ako kebyže viac, ale menej kvalitných leadov, kdežto na LinkedIne je to naopak. Hej. A to je to, čo napríklad bola veľká lekcia pre mňa, ak môžem teda jednou dvoma vetami k tomu, že my sme naozaj z začiatkov išli, že Facebook, lebo tam akože som videl, že wow, za 100 eur mám takýto výstup, hej. Že mám proste, ja neviem, 100 kontaktov, tak jeden kontakt ma stal 1 euro. A na LinkedIne sme zaplatili rovnakých 100 eur, ale tých kontaktov bolo 10. Fú, tu sme zaplatili 10 eur za jeden kontakt. Ale keď sa to premietlo potom a pozreli sme sa už, že z čoho naozaj reálne bola aká príležitosť, tak viac menej sme boli narovnako a viac menej tá hodnota kvalitného leadu na Facebooku stála rovnako alebo možno ešte viac ako na tom LinkedIne. A to bolo niečo, čo pre mňa bola veľká, veľká škola. Som sa to pozeral ako marketer zo začiatku, že a tak pre mňa je viac 100 ako 10. Hej. Mm-hmm. A tú kvalitu sme nejako opomínali. Až potom, keď sme začali zbierať feedback, lebo to je tiež dôležitý interfejs, ktorý máme nastavený s predajom, že sa pýtame na feedbacky, ako kvalitné. My si vyžadujeme, aby nám to tam doplnili do toho CRM-ka, že bola to blbosť. Je to študent, ktorý nič to v podstate, toto len tak klikol a vôbec nemal záujem o tú technológiu, vôbec to nerieši, nepracuje vo firme. A to potom nám dávalo tie feedbacky na kvalitu a na to sme potom prišli, že aha, fajn, za líny sme zaplatili viac za kontakt, ale bol oveľa kvalitnejší a menej odpadu ako na tom Facebooku. Ešte na jednu vec sa ťa chcem dopýtať, trošičku si už aj o tom povedal, o tom obsahu, ktorý ste takto využívali, že to je ďalšia taký, neviem, či to nazvať mýtom, ale niečo, čomu veľa ľudí verí, že vlastne vytvárať nejaký zaujímavý content v B2B je veľmi ťažké až nemožné. Ty si to tak dosť ľahka si povedal, že nejaké porovnania, že ja neviem, dosahu sieti to znamená, že trošičku sa chcem spýtať na to, že s akým obsahom robíte, ako ho vytvárate, ľudia s akou kvalifikáciou ho vyrábajú, vyrábate ho vy u vás na marketingu, že čo to obnáša vytvárať teda taký obsah, za ktorý vám niekto je ochotný dať v B2B mailovú adresu. Alebo asi možno aj iný, teda nie len mailovú adresu, ten kontakt, ktorý zbierate, je asi širší samozrejme. Takže teda za čo je niekto ochotný vymeniť tieto svoje kontaktné údaje? Čiže toto bola jedna z prvých vecí, ktorú sme si povedali, alebo ja som si povedal, keď som nastúpil do firmy, že my sa potrebujeme odlíšiť od tých ostatných globálnych distribútorov, ktorí to riešia v podstate katalógmi a skladom. A my sme povedali, že my budeme robiť aktivity, ktoré budú presviečať zákazníkov o tom, že my tým súčiastkám aj rozumieme. A tam niekde v podstate začali tie
tie prvopočiatky tých našich produktových článkov. Píšeme o produktoch, ale nie tak reklamne veľmi, ale skôr v takom štýle recenzií. A toto sa nám osvedčilo, to nám v podstate na tomto máme vybudované ostatné akože veci, ktoré sú na tom postavené, na tom obsahu. A ty si zapýtal, že ako je pripravovaný, čiže pripravujú ho predovšetkým naši produktoví manažeri, čiže technicky podkutí ľudia, nerobia to ľudia na marketingu. Čiže my máme už v podstate vytvorený taký silný redakčný plán, kde my na rok dopredu už plánujeme, koľko článkov, asi o čom budeme písať, potom sa to kvartálne došpecifikováva a mesačne to už je presne na témy, čiže v tomto už je to celkom vyprecizované ako v nejakom časopise, že ideme presne podľa redakčného plánu. Čiže ten technický obsah dajú tomu produktoví manažeri, ktorí u nás všetci sú niekdejší vývojári, čiže prišli z praxe. Nie sú to ľudia len čisto z univerzity, ale sú to ľudia z praxe. A čiže dokážu sa pozerať očami toho vývojára, ktorý by tú súčiastku potreboval. Potom nastupuje marketing, ktorý tomu dáva jednak ten taký marketingový copywriting. A začali sme dosilne akože ďalšiu vrstvu dávať k tomu, že SEO copywriting, to znamená, aby to aj z pohľadu SEA dávalo zmysel. No a potom, čo si myslím, že sme kedysi opomínali, a to je tiež jedna z veľkých skúseností moja, že môžete mať super content, môžete mať super obsah, pokiaľ sa nedostane k tým správnym ľuďom, tak v podstate je na nič. Hej, vy ste strávili strašne veľa času s prípravou kvalitného obsahu, ale ste úplne zanevreli na distribúciu, tak to je problém. Čiže to treba ako kebyže vyvážiť obsah. A ja som povedal, že OK, možno niekedy radšej zoberme z toho obsahu, z tej kvality, že to nebude úplne že na 100%, a bude to na 95% a investujeme ten čas do distribúcie, aby sme sa dostali k tým správnym ľuďom. Takže to je potom tá posledná vrstva a nemenej dôležitá. Nemenej dôležitá, ako oddistribuovať k tým správnym ľuďom ten obsah. No a potom ešte k tomu nastupuje ďalšia vrstva, a to sú že jazyky. Keďže sme medzinárodná firma, takže my to robíme v 9 jazykoch. A to bolo tiež celkom taký akože kamienok rozlúsknuť. My sme to kedysi prekladali na Slovensku. Zistili sme, že kvalita prekladov je absolútne, absolútne nevyhovujúca. To musí robiť niekto, kto je native speaker a prekladá to z angličtiny. Čiže v podstate u nás sa tie preklady robia v jednotlivých krajinách. Nemčina v Nemecku, polština v Poľsku, maďarčina v Maďarsku, rumunčina v Rumunsku, taliančina v Taliansku. A áno, je to drahšie. Proste keď porovnáme rumunský preklad s nemeckým prekladom, tak tá sadzba za stranu je možno, že aj 5-krát, 6-krát tak vyššia v Nemecku. Ale stojí to za to. Proste zákazníci skôr uveria, keď to prekladal Nemec, ako keď to prekladal Slovák, ktorý mal myšlienky po slovensky poskladané, ale to nejak tak technicky to prekladal. Takže celé toto, v podstate jednotlivé nabalené vrstvy, tvoria dosť silný základ nášho marketingu. Potom už stačí naozaj robiť len distribúciu. Vy napíšete kvalitný obsah a viete to dať do newslettera, viete to dať do lead generation formulárov, viete to dať do Gmail ads, viete to dať na odborné portály a v podstate používate stále ten istý content, len ho modifikujete pre ten konkrétny kanál. Spomenul si ten publikačný kalendár, ktorý máte zo zvedavosti. Koľko kusov obsahu tvoríte ročne? Taký akoby, že tých, ktoré potom sú rozrábané do tých jednotlivých kanálov. Čiže to je niekde na úrovni okolo 100-120 takýchto produktových článkov. Čiže my robíme dva produktové články týždenne. Plus sem tam sa pridá nejaký taký, ako kebyže obšírnejší, ktorý hovorí o technológiách a je proste, mali sme treba za neho umelej inteligencii alebo o návrhu do cieľových spojov, kde sme to robili potom s nejakými profesormi z technickej univerzity s vývojármi, čiže využívame potom aj nejakých externistov na články. Ale priemer sa to hýbe, že v podstate dva články týždenne pripravíme. A to si vyžaduje koľko kapacity. Zaujíma ma práve ten interfejs medzi tými produkťákmi a človekom na marketingu, lebo to vnímam zo skúsenosti, že to je často taký veľmi, veľmi neuralgický bod, že dosiahnuť to, aby ten know-how, ktorý často v tých firmách je a naozaj robia tam ľudia, ktorí tú svoju tému ovládajú, ale dosiahnuť to, aby to sa preklopilo do niečoho šíriteľného, zvykne byť veľmi ťažká výzva. Čiže my máme v podstate práve na ten interfejs alebo na to rozhranie s produktovým manažmentom máme jedného človeka na marketingu, kolegyňu, ktorá
podstate zhruba polovicu až dve tretiny svojho času rieši práve produktové články a ich preklady do tých 9 jazykov. A, takže tam akože je dosť veľká investícia v podstate z pohľadu človeka, ktorý rieši naozaj len to, že ale ona im trošku aj manažuje čas, dáva im ako keby, že deadline, do keď treba pripraviť ten a ten článok a ona pripravuje ten redakčný kalendár a podobne. Ale áno, máme na to človeka dedikovaného, ktorý rieši to rozhranie a v podstate vráti naspäť alebo komunikuje, že ten názov článok potrebujeme a dáva tomu ten taký ako keby, že ten marketingový obal. Hej? Čiže my to v podstate zoberieme to technično a zabalíme ho do toho marketingového sexy obalu, aby sa to dobre predávalo. Mm-hmm. A ktorým smerom teraz toto rastie? Tá otázka smeruje k tomu, že popisuješ nejaký systém, ktorý zjavne akoby, že nerozbiehate dnes, že ak naozaj máte kapacitu produkovať 100 produktových článkov, ja ako človek z agentúry asi viem predstaviť, že čo za tým je, to je obrovská robota. A to znamená, že čo sú pre vás také méty, že teda toto máme odčiarknuté, toto už máme a funguje. A čo sú pre vás tie veci, ktoré teraz rozvíjate? Čo sú tie veci, kde máte ambíciu sa posúvať najviac? A teraz sa bavíme o produktových článkoch alebo všeobecne? Už teraz vo všeobecnosti. Hej, že... Vo všeobecnosti. Mm-hmm. Čiže určite chceme ďalej automatizovať, chceme využívať umelú inteligenciu, chceme viacej pracovať s zákazníckymi dátami, chceme to neustále vylepšovať, lebo ja tam vidím obrovský priestor práve v tej práci so zákazníckymi dátami a ako kebyže ťahať do tohto aj ten predaj. Hej. Ešte proste nemyslím si, že 100% predajné oddelenie a ľudia z predaja sú s tým stotožnení. Hej. Proste máme ľudí, ktorí to robia tým starým obchodníckym štýlom, ale myslím si, že budúcnosť bude vyžadovať práve tú prácu s zákazníckymi dátami. Čiže my chceme veľa automatizovať, chceme veľa práce ľudskej nahrádzať práve automatmi. Hej. Práve v tej Ja to beriem už celú predajnú fázu. Ja to neberiem, že iba marketing, že marketing si robí nejakú svoju prácu, ale úloha marketingu a predaja je spoločná, hej, to prevadiť toho zákazníka ku objednávke. A dnes už nemôžem povedať, že toto je práca marketingu a toto je predaja. V podstate my z jednej, z druhej strany na neho neustále vplývame, na toho zákazníka. Takže tá umelá inteligencia a zákaznícke dáta. Umelá inteligencia je taká, že tu sa ešte trošku ako keby, že boríme v tom, že nemáme dostatok tých dát. Hej, že v podstate my sme sa už aj hrali s umelou inteligenciou a skúšali sme niečo na to, že posielať maily v tom čase, keď to ten zákazník číta, hej, ten tzv. Ten sending time optimization. Ale ako keby sme mali málo dát na to, aby sa z toho tá umelá inteligencia niečo naučila. Takže tu sa snažím akože kombinovať a zjednodušovať to, lebo viem si predstaviť, že B2C, keď máte proste 100 000 zákazníkov, tak tam tých dát je dostatočne na to, aby sa dalo niečo natrénovať na tej umelej inteligencii. Keď máte tých zákazníkov 12 000 alebo 15 000, z toho tých 10 alebo 12 000 je takých, ktorí urobí tú objednávku raz alebo dvakrát ročne, tak na tých zákazníckych dátach je veľmi ťažké niečo trénovať. Čiže tu vidím naozaj veľký priestor v tej automatizácii a v dátach. Mm-hmm. Posledná otázka na teba. Nebude sa týkať len SOS-ky, ale bude sa týkať tvojho takého širšieho pôsobenia, lebo ja viem, že ty aj prednášaš, aj konzultuješ. Myslím si, že vidíš aj do toho, ako robia marketing iné firmy v B2B. Chcem sa ťa spýtať, že kde vydávaš také najväčšie rezervy alebo príležitosti, že z hľadiska toho, že čo vy už máte zabehnuté a ako fungujete. Tak ako ja to mám navnímané, myslím, že ste relatívne pokročili vo využívaní online nástrojov pri B2B marketingu. To znamená, keď sa pozrieš okolo seba a pozeráš sa povedzme na marketerov, ktorí sú zvyknutí fungovať tak klasickejšie tými tradičnými nástrojmi, tak čo je to prvé, čoho by sa mali z tvojho pohľadu chopiť? Tu by som povedal, že nedá sa úplne na 100% zo všeobecniť. Proste robil som aj vo firme B2Bčkovej, kde keď sa bavíme o tom, že v jednej krajine, alebo tiež to bola medzinárodná firma, ale v jednej krajine sa rátali v podstate, že tí zákazníci boli v desiatkách maximálne, že skôr sme sa bavili, že tých zákazníkov je 10-15, tak tam ako keby, že ten online veľmi nedáva zmysel robiť nejaké PPCčka a podobne. Hej. Čiže tam je to naozaj o takom tvrdom obchodnom prístupe, ale marketing by mal o to viac využívať tie online kanály na to, ako uľahčiť tú prácu obchodníkovi, ako získať lead, ako získať kontakt.
Čiže tam sa nebavíme o predaji, o e-commerce, bavíme sa o tých leadoch, ale naozaj tie online, ja by som naozaj odporúčal, pozrite sa, ak máte postavenú firmu na tvrdo na návštevách obchodníkov, na výstavách, tak myslím si, že marec tohto roka a celá tá situácia ohľadne korony vám dala poriadnu lekciu. Mm-hmm. A asi to väčšina takýchto firiem pocítila. Čiže podľa mňa toto bola akože na jednej strane, že nie je veľmi dobrá situácia, a na druhej strane mnohí marketerov, mnohé firmy veľa naučila a nie je nič lepšie, ako dostať proste hneď takúto poriadnu facku a ako kebyže spamätať sa, že aha, tak nemôžem fungovať len na výstavách, nemôžem fungovať len klasicky na tých tvrdých obchodníckych návštevách. Takže tak ako tvrdíš, ten online určite áno. A čo by som ako kebyže odkázal, je to, že stačí sa len pozrieť, že ako sa mení štruktúra v tom B2B. Že už tam nastupujú mladí ľudia, ktorí používajú sociálne siete, ktorí používajú videá, ktorí proste nezdvihnú telefón, ale napíšu do chatu, ktorí v podstate, keď nenájdu všetky informácie na webe, tak odchádzajú preč. Takto sa títo ľudia správajú. A prečo by sme mali dôvod očakávať, že keď budú v práci, tak sa budú správať inak? Dnes proste ten nákupca nezdvihne telefón a nezavolá obchodníkov. On sa pozrie na web. A mnohokrát, sa tá firma nemá šancu dozvedieť, že ten zákazník tam už bol, odišiel a vyriešil si, že SOS-ka nie je pre mňa vhodný dodávateľ, alebo akákoľvek teda iná, nehovorím o SOS-ke, ale o nejakej B2B firme, tak keby ste to robili tým starým prístupom, tak sa nedozviete, že zrazu vám odchádzajú zákazníci. Čiže toto je také memento uvedomiť si, že keď sa mení štruktúra vo firmách, tak my môžeme nadávať na to, že tá nastupujúca generácia je taká a taká, ale my musíme akceptovať, ako sa správajú a musíme im ísť oproti marketingu. Takže veľa inšpirácie. Ja hovorím, že B2B, robiť v B2B je skvelé v tom, že on ako keby, že môže kopírovať čiastočne B2C. Mm-hmm. Že B2B je konzervatívnejšie ako B2C, mm-hmm, a chvíľku to trvá, kým sa z B2Cčka do B2B dostanú ako kebyže tie kanály a tie techniky. A preto sa ako kebyže dá celkom dobre odpúkať, že čo funguje v B2C a adaptovať to na podmienky B2B. Treba si vedieť, kto je zákazník, ako by asi rozmýšľal, ale veľa vecí sa dá použiť práve z toho B2Cčka. Sociálne siete. Neviem, či mám ešte čas, ale to je taká obľúbená príhoda, ktorú používam. Daj. Je tá, že my sme si tiež... Koho nebavíme, prestane nás počúvať alebo pozerať, takže kľudne ju daj. Čiže my sme si vraveli v SOS-ke, že Facebook, keď ešte bol úplne akože úplná topka, neboli iné konkurenčné sociálne siete, tak sme si vraveli, že naši zákazníci nie sú na sociálnych sieťach. My nepotrebujeme riešiť Facebook vôbec. A sme to takto potláčali nejako, lebo v B2B sociálne siete nemajú miesto. A ono v podstate je to hlúposť, oni miesto majú, len si treba uvedomiť, že kde. Áno, nemajú vo fáze do, keď už chce niekto robiť objednávku, ale robiť fázu C, teda ako keby, že masírovať ich a posúvať informácie o firme, o produktoch zaujímavým spôsobom, tak tam je to miesto tých sociálnych sietí. A my sme potom urobili jeden taký test, kde cez Facebook Pixel sme ako kebyže monitorovali návštevnosť na našom webe a sme si porovnávali publikum, ktoré bolo vytvorené Facebook Pixelom v pomere k celkovým návštevám. A prišli sme na to, že 40% návštevníkov nášho B2B webu sú aktívni používatelia Facebooku. Tak môžem ja ignorovať 40% ľudí, s návštevníkom môjho webu. A to bolo proste ako keby, že impuls, že na silný prerod k sociálnym sieťam u nás v SOS-ke. Len ich používať inak. Samozrejme, proste Facebook neprinúti nákupcu robiť v ten večer objednávku, alebo teoreticky môže, ale dokáže mu podsúvať informácie, ktoré potom neskôr o týždeň, o dva, o tri pomôžu práve v tom rozhodnutí, či to bude v SOS-ke a či to bude ten produkt, alebo nebude ten produkt. Takže inšpirovať sa B2C-čkom, ušiť to na svoje potreby a podľa mňa ten online má dôležitú pozíciu. Tým nechcem povedať, že nie sú dôležité výstavy, jasné, ale ja poviem tak, že my sme sa presunuli z lokálnych výstav na veľké medzinárodné a z tých lokálnych investícií sme dali do online a zrazu z online máme mesačne 200 nových kontaktov a z výstavy som ich prinesol 50. Mm-hmm.
Jasné. Čo je paráda. Efektívnejšie. Rastio, toto je super posolstvo na záver našej dnešnej debaty. Ďakujem ti veľmi pekne. Myslím si, že by si mal ešte čo o tomto rozprávať a dalo by sa ísť do hĺbky. Je tam veľa čiastkových tém, ktoré by sa dali zaujímavo rozobrať. Dúfam, že ešte niekedy budeme mať na toto príležitosť. Ďakujem ti pekne aj za tvoj čas, ktorý si nám venoval a dúfam, že sa vidíme zase niekedy na budúce. Super, bola to skvelá príležitosť takto si pokecať alebo porozprávať o marketingu, tak to neformálne. A ja som rád využil tento čas a keď bude príležitosť, tak určite rád príjmem a ďalšie pozvanie. Ďakujem pekne, pekný deň. Aj tebe, drž sa.